Ahojte, dnes úvod do makier v Exceli. Makra slúžia na automatizáciu práce. Dnes si povieme, ako makro nahrať, ale najprv trocha teórie o súboroch v Exceli. Z hľadiska makier máme v Exceli súbory, v ktorých makra môžeme nahrať, ale nemôžeme uložiť. Sú to základné textové alebo tabuľkové formáty súborov. V týchto sa po uložení a zavretí súboru zápis makra stratí. Ak chceme makro používať v danom súbore, musíme ho uložiť v jednom z dvoch podporovaných formátov. Prípadne makro uložíme do zošita osobných makier. Potom ho môžeme spúšťať aj v obyčajných súboroch. Uložené je inde. Makro nahráme tak, že na paneli Zobraziť v záložke Makra vyberieme z ponuky tlačidlo Zaznamenať makro. Môžeme použiť aj malú ikonku v ľavom dolnom rohu. Ak ju tu nemáme, klikneme v tomto mieste pravým tlačidlom myši a ikonku si sprístupníme. Pri vytváraní makra si ho najprv pomenujeme a potom zvolíme, kam ho uložíme. Ak ho uložíme v tomto zošite, musíme zošit uložiť vo formáte s podporou makier. Ak plánujeme makro využívať aj v iných súboroch, uložíme ho do zošita osobných makier. V našom prípade budeme používať práve túto možnosť. Excel nahrá všetky kroky presne tak, ako ich spravíme. V tomto prípade zmení formátovanie buniek v rozsahu D6 až G9. Ak vrátime bunky do pôvodného stavu a makro spustíme, bude zmenený presne tento rozsah. Ak aj zmeníme hárok a makro spustíme znova, bude aj na tomto hárku upravený rozsah D6 až G9. Ako to môžeme v praxi využiť, si ukážeme za chvíľu. Najprv ale nahráme makro iným spôsobom tak, aby sme mohli upravovať akýkoľvek rozsah. Musím si byť istý, že som pred nahrávaním makra klikol niekam do môjho radu čísel. Teraz so stlačeným tlačidlom Ctrl a klikaním po šípkach sa najprv dostanem do ľavého horného rohu rozsahu a potom použijem kombináciu kláves Ctrl, Shift a šípky doprava a dole. Takto vybratý rozsah sformatujem podľa potreby. Týmto spôsobom som vybral rozsah, ktorého veľkosť môže byť rôzna. Po ukončení nahrávania makra si ho vyskúšam najprv na malých rozsahoch a potom aj na tom veľkom. Dávam pozor, aby som pred spustením makra klikol do rozsahu, ktorý chcem sformátovať. Vráťme sa k prvému príkladu s pevným formátovaním a jeho praktickým využitím. Ak máme často sa opakujúcu prácu, ako napríklad prípravu exportovaných dát na ďalšie spracovanie, je využitie makra správnym spôsobom, ako si prácu uľahčiť a zautomatizovať. V tomto prípade chceme vždy upraviť poradie prvých dvoch stĺpcov, upraviť formát hlavičky, skryť a prípadne zmazať nepotrebné stĺpce, a presunúť informáciu s váhou dopredu.
Ak vieme, že budeme toto makro často opakovať, lebo takéto dáta pripravujeme pravidelne, môžeme si makro vo forme ikony uložiť na hlavný panel. Najprv si vyberieme panel, do ktorého si makra uložíme. V ňom si vytvoríme a pomenujeme skupinu. Z výberu príkazov si vyberieme makrá a pridáme si makro, ktoré chceme mať dostupné vo forme tlačidla. Makro premenujeme a prípadne zmeníme ikonu. Odteraz ho vieme vyvolať priamo. Na teraz je to k makrám všetko. Ak máte otázky, kľudne mi ich napíšte do komentárov. Pokúsime sa nájsť riešenie spolu. Ďakujem.